Pripravíme si recept na tiramisu. Budeme potrebovať dlhé piškóty, mascarpone, žltka, šľahačku, kakaový prášok, vanilkový cukor, kávu a amaretto. Môžeme sa pustiť do práce. Ako prvé si vyšľaháme šľahačku. Šľahačku máme pripravenú a teraz si pripravíme samotný krém. Mascarpone. Mascarpone naozaj nie je dobre nahrádzať ničím iným. Žiadna lučina, žiadne natierkové maslo. Pretože to mascarpone je naozaj lahodné a ničoho nenahradí. Je to vlastne čerstvý krémový syr, to mascarpone. Chuť nemá on žiadnu, úplne bez chuti. A za to je veľmi krémový. Takže mascarpone sme si dali do misky. A teraz ho dobre vyšľaháme s dvoma žltkami. Mascarpone máme krásne teraz nadýchané. Je vymiešané, pridáme do neho vanilkový cukor. Mascarpone je bez chuti, ale má takú špecifickú vôňu a keď ho ochutnáte, hneď viete, že je to mascarpone. Ja cukor už nepridávam, len ten vanilkový na arómu a trošku, aby sa to osladilo. Premiešame to. No a do takto pripraveného mascarpone ešte zľahka vmiešame šľahačku. Krém by sme mali pripravený. Teraz pristúpime k samotnému robeniu tiramisu. Pripravíme si tácku, na ktorú budeme ukladať piškoty. Každú piškotu si namočíme do kávy a ukladáme vedľa seba na tácku. Tak máme pripravenú prvú radu piškotíkov. Teraz si zoberieme amaretto. Takisto nie je dobre nahrádzať amaretto žiadnym rumom alebo iným podobným alkoholom alebo likérmi. To amaretto má špecifickú mandlovú príchuť a v tom tiramisu by to chýbalo, keby tam nebolo. A teraz každú piškotu polejeme amaretom. Ja to robím takto lyžičkou, na každú dávam zvlášť, aby to amaretto preniklo všade. Bo keď sa len tak pokvapká, tá chuť tam potom nevynikne. Takže naozaj treba si dať tú námahu a takto pekne to popolievať tým amaretom. A teraz prichádza na rad krém. Budeme robiť asi také 3 vrstvy piškot. Takže si ho tak rozdelíme, aby bolo dostatok krému všade, v každej vrstve. Tak. A teraz sa zase pustíme do namáčania piškotov v káve a vrstvíme ďalšiu vrstvu. A takto pokračujeme, kým nemáme všetky ingrediencie minuté. Takže keď máme navrstvené 3 vrstvy piškot, na vrch príde krém. Pekne ho uhladíme.
keď máme krém uhladený, príde posledná fáza a to je posypanie tiramisu kakaom, kakaovým práškom. Dáme si ho na sypko a rovnomerne ho posypeme. A teraz už len vydržať takých 24 hodín, kým nám tiramisu stuhne, aby sme ho mohli podávať. Naozaj nie je vhodné ho podávať hneď, lebo ešte tie chute nie sú ešte celkom vpité do tých piškot, by bolo ešte také tvrdé. Ono pekne nasiakne všetky chute toho krému, amaretta, kávy a zajtra bude pripravené ku konzumácii. Takže tých 24 hodín doporučujem nechať v chladničke chladiť a potom podávať. Dobrú chuť!